Festivalu Hardfest v Jaslovských Bohuniciach. Silná búrka lámala stromy a pod konárom jedného z nich vyhasli 2 ľudské životy. Zábava sa pre 500 účastníkov v momente zmenila na tragédiu. Na týchto záberoch môžete vidieť, že ešte niekoľko minút predtým, ako vypukla búrka, sa všetci dobre zabávali. Na pódiu práve hrala skupina Karpina, keď krátko po polnoci jej spevák ohlásil predčasný koniec festivalu. Vtedy len pršalo, no organizátor už vedel, že treba okamžite konať. Robili sme, čo sa dalo. Koncert prerušili a ľudí vyzvali, aby sa okamžite išli schovať. Veternej smršti však už zabrániť nemohli. Krúpy a už som sa bál, že mi okno rozbije. Vypadol prúd všade. Ktorí išli do backstage, ktorí utekali k stanom. No a práve to sa stalo osudným 2 ľuďom v stanovom parku. Pod týmto konárom vyhasli ich mladé životy. Smrť už neodvrátil ani okamžitý zásah zdravotníkov. Zranenia boli nezlučiteľné so životom. Ten istý konár takmer pripravil život aj mladé dievča s poranením chrbtice a hlavy odviezli do Trnavskej nemocnice. Ostatných účastníkov evakuovali do blízkej telocvične. Hrozivú noc si vraj uchovajú v pamäti na celý život. Nikto nečakal, že príde takéto niečo. V tomto roku na letných festivaloch už vyhaslo 6 ľudských životov. Organizátora toho posledného udalosti hlboko zasiahli a tvrdí, že k tomu, čo sa stalo, ťažko niečo dodať. Bohužiaľ. Našťastie bez ľudských obetí sa zaobišlo vyčíňanie búrky priamo v Trenčíne. Ničila však všetko, čo jej stálo v ceste. Opakovane sa prehnala mestom v 2-hodinových intervaloch 3-krát a jej následky sú katastrofálne. Popadané stromy, roztrhané strechy a z ciest sa očerpáva množstvo vody. Najväčšie škody búrka napáchala na trenčianskom sídlisku Novinky, kde zostalo niekoľko desiatok ľudí bez strechy nad hlavou. Doprava mesta zažila kolaps kvôli zaplaveným podchodom a križovatkám. Na výpomoc prišli aj hasiči z Malaciek a Žiliny. Spadnuté elektrické vedenie malo za dôsledok uzavretie diaľničného úseku D1 medzi Trenčínom a Dubnicou. Teraz je už diaľnica prejazdná. Michal Bujna a Marek Budiak, televízia Markíza. Zlé počasie vyčínilo aj v okolitých krajinách. Búrka sprevádzaná tornádom usmrtila v Poľsku najmenej 4 ľudí. V Rakúsku zase zomrela jedna žena, na ktorú sa vo Vichrici zrútil strom. Juhom Poľska sa prehnalo tornádo, ktoré za sebou zanechalo doslova spúšť. Silný vietor na svojej ceste vyvracal stromy, stĺpy elektrického vedenia, prevracal autá, strhával strechy domov a zavíjal. Najhoršie je na tom Sliesko, kde zomreli 2 ľudia a 34 sa zranilo. V Slieskej Kaline zahynul muž, na ktorého chatu spadol strom. V Rusinoviciach zas 22-ročnú ženu zabila časť padajúcej strechy. Podľa médií búrka poškodila asi 600 domov. Mám 52 rokov a takéto katastrofické scény som videl doposiaľ len v kine. Bolo to neuveriteľné. Obrovská sila. Pri Čenstochovej náraz vetra strhol z cesty autobus, zranili sa 2 cestujúci. 2 obete hlásia aj z Ločského vojvodstva, kde muža aj ženu zasiahol elektrický prúd spadajúceho stĺpu elektrického vedenia. Po úderoch blesku v strednom Poľsku vypuklo okolo 100 požiarov. So silnými zrážkami počítajú poľskí, českí a rakúski meteorológovia aj túto noc. Hladiny riek by tak mohli začať nebezpečne stúpať. Jana Žitňanská, televízia Markíza.